Základy pokynu generála Svrčinu se nám cez naše zložky podarilo zistiť totožnosť tohto muža. A toto je muž, ktorý sa tvári ako Lindin priateľ a navštevuje ju. Lenže ja som si spomenul, že ho poznám. Pán doktor, prepáčte, je to vaša agenda alebo naša? Prepáčte. Takže René Belica alias Karol Kroviak, vlastným menom Tibor Stopka. Medzinárodný gang, ktorý nezákonne odoberá a obchoduje s ľudskými orgánmi, sa podarilo odhaliť a eliminovať v Berlíne, ale Stopka stále uniká. Máme podozrenie, že práve tento muž navštívil vo väzení chlapa menom William Petrovský, ktorý sa rád predstavuje ako Peter Pan. Ja som to vedel! Vedel som, že Linda nie je blázon! Prosím, že presto, dobre. Prečo? Buďte taký dobrý. Áno, Čo som povedal? Musíme začať konať. A vy nám v tom pomôžete, dobre? Do nemocnice nasadíme špeciálne hliadky, vycvičené a ozbrojené, keby sa tento muž náhodou ukázal. Teraz ma veľmi dobre počúvate. Nesmieme ho za žiadnu cenu vyprašiť. Poloha mŕtvého chrobáka. Ak vám to niečo hovorí. Prepáčte, ale ja rozhodnem. Kedy a čo sa bude diať? Drahá moja, asi ste ma veľmi dobre nepochopili. Ak vám naozaj záleží na bezpečnosti vašich pacientov a tejto nemocnice, tak budete musieť bezpodmienečne dodržiavať naše pokyny. Spoľahnite sa.